Ty kokos, má. Kámo, ty si živý? Haló? Netrafil som ťa, dúfam. Trafil. Nie, na to idem ja, aj tak nemám gule. Hraj. Čo je? Si umrel? Karma. Co ťa trafil vlastný? Dostal som prímo do papule. Joj. Nezbadal si ma, no? Všetci všade. Sorry, netrefil som plát, Pohodala, no. pekná jedna. Trafil som špek. Červený. Dostal. Už tam bral modrú vlajku. Mám. Mŕtvola! Káč! Hej, kámo, hej! Ty v tom červenom. Bylo si tu, keď hodil granát, si mŕtvý. Miestno, 4 mŕtvi. No len on odišiel pred... Granát! Jej, sorry. Pardon.